Orol, orol, tu jastrap. Ozbrojený páchateľ pri ramene Dunaja. Kladie odpor, strieľa, som ranený. Liadkové vozidlá, presunte sa do oblasti Karlova Ves, Devínska cesta k ramenám Dunaja. Pozor, objavený páchateľ používa zbraň. Poplachová hliadka, pásmo 216, rameno Dunaja s vyústením na hlavný tok. Operačný priestor 2116. Vo výške kosy ramena 2116 a na hlavnom toku. Zasahujem. Odhoďte zbraň.